OpenAI predstavil nové ChatGPT 5. Prepínanie režimov 4O, O3, Thinking, už je s tým koniec. Teraz to už ide automaticky. ChatGPT si vyberie, či ti dá bleskovú odpoveď, použije režim rozmýšľania alebo prehľadá web. Navyše je brutálne rýchly, takže naozaj tie dlhé odpovede sa nesekajú, ide to plynule. Tvrdia, že o 45% menej halucinuje oproti modelu 4O. Uvidíme. A má obrovský kontext, čo znamená, že mu môžeš dať zo pár kníh a o nich sa ďalej v čete rozprávať. Bude si pamätať nielen tie knihy, ale aj históriu tvojich chatov, čiže naozaj toto je veľký progres. Všetko toto je dostupné aj v tej free verzii, takže chod si to vyskúšať, naozaj to stojí za to. ChatGPT si vieš napojiť na svoje dokumenty, Google Drive, Gmail, kalendár a takýmto štýlom použiť nejaké automatizácie. Ja momentálne testujem Agent Mod, pridať inzerát na bazoš alebo vytvoriť jednoduchý jedálniček, ktorý mi uložil ako PDF-ko do môjho driveu alebo poslal na mail. Tých funkcionalít je naozaj neúrekom. A na čo ty používaš ChatGPT? Daj mi vedieť do komentárov a sleduj ma pre ďalšie info, čo ti ustrelia dekel.